Paťka Čepcová, ahoj Paťka, vítajú nás opäť. Ahoj, ahoj. Ahoj, rada ťa vidím. A hneď idem tak z voleja, ako sa hovorí, na Facebooku som zaregistrovala, že si spala v sene. No, ale milí priatelia, pozor, nebolo to so žiadnym mužom v sene, ale bola to pieseň, ktorá sa volá Keď som spala v sene a spievala si ju s Libuškou, priezvisko som si nezapamätala. Áno, áno, s Libuškou Gužikovou. Natočili sme cez leto len tak z nudy v podstate, že pesničku Keď som spala v sene na Heligonkách v Kroji. A ľuďom sa celkom páčila, mali sme pozitívne ohlasy, tak sme radi a... A vy ste s Libuškou aj kamarátky, aj v súkromí, aj chodíte sa spolu niekde zabávať, alebo len takto, že spievate? Jasné, veček, my sme v podstate skoro stále spolu, pretože sme spolu na internáte, sme spolu aj doma, takže my sme spolu aj počas týždňa pracovného, aj cez víkendy, pretože máme koncerty s Prameňom. A keď nemáme koncerty, tak sa stretávame aj tak, pretože chodíme von, niekde si posediť a tak. Ty si pred nejakým časom mala krásne narodeninky a tak neviem, či to v tvojom veku možno ešte môžem prezradiť, že to boli dve krásne dvoječky, áno? A vlastne som zistila, že si v znamení váhy. A veríš na tieto znamenia? Tak akože je pravda, že keďže som v znamení váhy, tak som taká dosť váhavá, že sa dlho rozmýšľam, že čo si vybrať a tak ďalej, ale... Čo ja viem. Lebo ja som tam tak si len troška prečítala, že čo sa týka tejto ženy v znamení váhy a tam teda, že milujú prírodu, myslím si, že to sedí na teba. Áno, áno. Zvieratá máš rada, áno, to sledujem na Facebooku tých psíčkov a to, tak podľa toho usudzujem. No ale ešte jedno sa ma tam zaujalo, že ženy v znamení váh sú také, že sa držia hesla dvakrát meraj a raz strihaj. A ja som zvedavá, či si aj ty taká, že teda dobre si všetko rozmyslíš, až potom niečo uskutočníš. Bývaš taká? Tak už som sa taká naučila byť. Áno, áno, áno. Už teraz, hej. Blížia sa Vianoce, tešíš sa na Vianoce. Ako budeš tráviť Vianoce? No tak tráviť budem Vianoce doma, s rodinou, môj priateľ príde potom a teším sa veľmi, lebo milujem Vianoce. A budem mať vlastne také prázdniny od školy, takže teším sa. A niečo nové, nejaké CDčko sa nerysuje? Tak to ešte nie. No to ešte... Teraz nedávno sa vlastne len no, jedno... Práve teraz som narodilo nedávno, no. Takže... Takže už som veľmi náročná zase, že ja, dobre sa mi to hovorí, ale viem, že sa to ťažšie robí, ale tak určite, že ty si myslím, že nebudeš stagnovať, že pôjdeš zase vpred a zase niečo nové pripravíš pre našich divákov a poslucháčov. A ako dopadol teda ten krst, keď sme to už tak nadhodili? Krst podľa mňa dopadol veľmi dobre, ľudia sa zabávali, ešte dlho boli ohlasy po tom, že to bolo dobre, že sa im to páčilo, že sa zabávali teda. A tak som bola z toho spokojná, bola som šťastná. Tak super. Dobre, Paťka, tak ďakujem ti pekne v tejto chvíli za rozhovor a poďme teda opäť na pódium a poď sa porozprávať s našimi divákmi tým tvojim štýlom, ktorý k tebe patrí, hudbou a spevom. Ďakujem. Nech sa páči, milí priatelia, Paťka Čepcová ešte pre vás. No a teraz to trošku zase spomalíme. Teraz prichádza pesnička, ktorú možno už trochu poznáte. Bola celkom často aj na televízii šlager. A volá sa Sklamanie.